v krátkom časovom slede odohratý zápas proti Dunajskej Strede. Tak sledujme, aká bude misia Žilinských Šošanov. Pred nimi ešte viac ako 40 minút. Center do 16-ky a Samuel Mraz dáva gól. Tak v 50. minúte to už Mrazovi vyšlo. A Žilina znižuje na rozdiel jedného gólu. Samo Mraz sa tam krásne zavesilo do centra. Nemenej krásny gól. Valov, famozný nadšechraný center. Medzi Šatkom a Hukom vznikol problém. Opäť to bolo o konštrukciu brány. Tentokrát Macejovej. A Žilina zaznamenáva dôležitý gól. Krásny koniček. Macej sa ešte lopty dotkol. Ale Žilina sa presadila a v tejto chvíli majú domáci Šošoni opäť už len jednogolové manko na svojho supera.